Dobre, kamera ide. Dobre, môžeme. Výborne. Dobre ideš, Miro, výborne. Dvesto metrov. Výborne. 100 metrov. Dobre, výborne. Dobre, posledný. Výborne. To je ono. Dobre, Miro, popreťahuj sa, hej, vydýchaj, ponaťahuj, máš 4 minúty, necelé, 3 aj dačo. Víš, už sme striedaním klesli na 30. No, ale dobre. Nemal by sa. Choď sa ponaťahovať. Do 2100. Do 2100. Výborne ideš. Výborne. Posledných 50 metrov. Výborne, ešte potiahni, potiahni. Posledný krát. Výborne. Dobre, a ideme, ťaháme, ťaháme. Pozor, strata, strata. No, už sme klesli na 32 hneď. Mali sme priemer 28. Dobre, čiže do 1750. Výborne, Kubo, výborne. Tie striedania musíme trošku zrýchliť. Výborne, posledná stovka. Metrov. Výborne, posledný. Dobre, poď, a ideme rýchlo nastúpiť. Toto musíme zrýchliť, hej chlapi. Dobre, a ideme. Výborne. Čiže 1750 do 1400. Do 1400. Výborne. To je ono, Kubo, výborne. Udrž to, udrž to. Ešte 100 metrov. Výborne. Dobre, poď ešte 2 zábery. Výborne. To je ono. A ideš, Miro, hneď. Do 1050. Do 1050. Výborne, výborne. A drž to ty. 27, 28. To je ono. Poď, poď. 150 metrov už len. Poď.
To je ono, to je ono. No a posledná stovka. Poď. Poď ešte, poď. Poď, 50 metrov, poď. Poď ešte, záver. Záver. Poď. Poď, posledný krát. Hop, a ideš, rýchle, vyzúte, rýchle. To je ono. Dobre, našuchni, ja idem. Hop. Dobre, Mirči. Čiže do 700. Výborne. Perfekt. 150 metrov. Perfekt. Ideš. To je ono, záver ešte. Poď, 50 metrov. Poď. Poď ešte, poď. Záver, nohy. Posledný krát. Hop, stačí. Ideme, Kubo. Šup, rýchlo, nohy. Dobre, rýchlo, zapnem. Dobre, a ideš, hneď, hop. Dobre, zatiaľ máme 31 priemer. 1,9. Perfektne, Kubo, do 350. Pekne, Kubo, výborne, 150 metrov. To je ono, skús ešte potiahnuť, poď a poslednú stovku rozbombuj. Dobre, posledná stovka. Poď ešte, záver, ukážte v tebe, poď. Ešte, poď. 50 metrov. 50 metrov. Poď. Dobre, a posledný, to je ono. Poď rýchlo, vyzuj. Super, Kubo, nasuň. To je ono. Tak, a ideš, posled, dotiahni to. Výborne. Perfektne, Kubo. Posledných 200. Super. Skús to po 31 dať. Zatiaľ máme 31,4. 3. Výborne. 2. A posledná stovka. Poď. 31,2, 31,1. Poď. 31,0. Ešte. 30,9. Poď. Bude. Výborne. 30,9. Super.